Otvorte bránu. Ideš s nami? Ešte musím zájsť po ľadu. Nájdeme vás. Dobre. Všetci sme tu? Veľa šťastia. Budete ho potrebovať. Dúfam, že na tom novom mieste budete v bezpečí. Ty nejdeš s nami. Nehraj sa na hrdinu. Nemá predsa zmysel čakať tu na istú smrť. A čo má zmysel? Utekať do konca života? Ja nemám čo stratiť. Aspoň ich zdržím. A vy budete mať náskok. Nerob to, prosím ťa. Musíš ísť. Sama cítiš, že toto je to. Preto si ma zachránila. Choď. Tvoj muž ťa čaká. Poďte. Drahá, čakáme už iba na teba.